Chcel by som zareagovať na vyhlásenie a rozhodnutie prezidenta Slovenskej republiky. Súčasne vyjadriť počudovanie, ale aj jasne deklarovať, že považujeme vyhlásenie a rozhodnutie prezidenta Slovenskej republiky za nezákonné, že veríme, že bude preskúmané príslušnými orgánmi, že svojím spôsobom obdivujem odvahu Petra Pellegriniho, nášho prezidenta, že si dovolil rozhodnúť o ignorovaní niekoľko 100 000 podpisov. Referendum je ten najväčší inštitút v demokracii. Ak sa 450 000 podpisov vyzbiera, tak by ich každý mal s náležitou starostlivosťou preskúmať, nebrať na ľahkú vôľu a rozhodnúť. Sami Slovenská národná strana sme boli účastníkmi referenda o predčasných parlamentných voľbách. Ale musím povedať, že ani prezidentka Čaputová si nelajzla to, čo dnes urobil prezident Slovenskej republiky. V histórii Slovenskej republiky asi najzávažnejším rozhodnutím politika o nevyhlásení referenda alebo nevydaní hlasovacích lístkov bolo obdobie pána Krajčího, ktorý sa ale potom desiatky rokov ako minister vnútra spovedal za to, že to neurobil. V prvom rade som si pozrel argumenty prezidenta Slovenskej republiky. Zaznievali spochybňovania originality podpisov, posudzoval otázky, že či je alebo nie je to v súlade, ale pri oboch prípadoch by mal postupovať tak, že ak prezidentská kancelária má za to, že podpisy nie sú originálne, tak by sa mal obrátiť na inštitúcie v gestii ministra vnútra pána Eštoka. Ak pán prezident nemá jasno v tom, či je to alebo nie je to v súlade so zákonmi Slovenskej republiky, na to slúži ústavný súd. A musím povedať, tak ako som aj začal, že som v šoku, že si to prezident vzal na svoje triko. V mene Slovenskej národnej strany vyjadrujem podporu aj poďakovanie tým, ktorí tieto podpisy zberali. Sám som jeden z petičných hárkov podpísal. Náš tým Slovenskej národnej strany, právny tým, ktorý aj v tomto parlamente predkladá najviac zákonov, takže sú to dostatočne fundovaní právnici. Pripravíme právnu obranu tým, ktorí tie podpisy zberali. Ja sa spojím s pánom Švecom. Súčasne viem, že právne podklady spracovával aj pán Harabin. Pozvem týchto zástupcov aj na rokovanie do Národnej rady. A urobíme všetko preto ako politická strana, aby sme Petra Pellegriniho presvedčili, že ak už má problémy, tak by ich mal riešiť inak ako rozhodnutím, na ktoré sa podujal. Samozrejme, že je to jeho osobná zodpovednosť, osobné rozhodnutie. Ctíme si prezidentskú funkciu, ale sme aj šokovaní, čo som nedokázal v sebe potlačiť, pretože som presvedčený, že to referendum, ak ho vyhlásiť má pochybnosti, mal sa obrátiť na ústavný súd. Ja ho chcem prezidenta Slovenskej republiky aj v mene našej politickej strany vyzvať, aby ešte prehodnotil svoje rozhodnutie, pretože je to závažné rozhodnutie. Súčasne tam zaznievala ale aj otázka, a to je ďalší tretí rozpor tvrdenia, že nie je preukázané, že sankcie poškodzujú Slovensko. Tak teraz prestávam tomu rozumieť, pretože keď som kritizoval Roberta Fica a Juraja Blanára, ktorí opakovane podporili protiruské sankcie a tvrdili o niečo inom pred vami novinármi na Slovensku, ináč hlasovali v Bruseli, tak odpoveď Roberta Fica, dokonca oficiálna na tlačovej besede bola, že my budeme podporovať zrušenie tých protiruských sankcií, ktoré nepoškodzujú Slovensko. Takže nastávajú mierne rozpory medzi ústavnými činiteľmi aj o postoji k protiruským sankciám. Treba jasne povedať, že
Nikto nechceme vojnu na Ukrajine a chceme mier. Hádať sa tu, kto je lepší, Ukrajinci, Rusi, to nám nepomôže. Holým faktom je, že to, že nedostávame ruské sankcie, teda, že nedostávame ruské suroviny, nám ničí hospodárstvo. Iba naivný hlupák môže tvrdiť, že do atomových reaktorov, a s jedným zo zástupcov Sasky som sa o tom bavil, môžete dať iné jadrové palivo ako ruské. Ak raz postavíte ruskú atomovú elektráreň, to palivo má svoj dizajn, svoje parametre. Nikde vo svete sa nestalo, že by si dovolili nahradiť jadrové palivo. Áno, deje sa to akorát tak, že vám povedia, že budeme dodávať francúzske jadrové palivo so súhlasom Ruskou, s certifikáciou, ale bude drahšie, ale vždy to bude ruské palivo. Takže klameme sa tu v mnohých veciach. Protiruské sankcie ubližujú ekonomike, odbytu našich automobiliek a mnohým iným veciam, ktoré tu teraz rozobrať nechcem. Tým druhým našim postojom je, a na to vás chcem upozorniť, a preto sa pokúsim, ak bude zajtra mať čas pán Švec aj Harabín ich pozvať na hlasovanie o 11. hodine. Moje tlačové oddelenie vám dá uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky, keďže som rátal s takýmto vývojom. Sme pred mesiacom podali do podateľne Národnej rady Slovenskej republiky uznesenie, kde vyzývame vládu k zdržanlivosti pri hlasovaní o protiruských sankciách, kde konštatujeme, že protiruské sankcie spôsobujú škodu slovenskému hospodárstvu. To znenie si viete nájsť aj na webe. A v pondelok ma požiadal náš koaličný partner Smer SD, aby som odložil hlasovanie, čo sme aj urobili, na štvrtok na 11. hodinu. Kia politická strana Smer SD, pretože nemali výhradu obsahu tohto znenia napriek tomu, že zaväzuje členov vlády. Po druhé budem čakať, ako zahlasuje Hlas, ale za Slovenskú národnú stranu poviem opakovane, že si za tým uznesením stojíme. A tá hodina pravdy, kto tu hovorí pravdu a kto klame tomuto národu, príde aj zajtra o 11. hodine, pretože to uznesenie je tu. Poslanci sa môžu vyjadriť k protiruským sankciám a určite nie je na mieste, aby sme doma niečo rozprávali a inak konali. Tvrdohlavo Slovenskej národnej strany sa oplatila aj pri pandemickej zmluve, ktorú potom podporil aj predseda vlády. Už na jeseň náš zástupca Slovenska povedal, že je to problém, potom sa k tomu pridali ďalšie štáty. Takže netreba sa báť v mnohých veciach, možno aj otvárať témy, ktoré veľké štáty odvahu otvárať nemajú. Ja sa budem snažiť skontaktovať s predsedom vlády Slovenskej republiky, požiadam ho, aby Smer SD zajtra podporil uznesenie, ktoré navrhla Slovenská národná strana, aby sme raz a navždy ukončili túto dvojtvárnosť. A ešte raz na záver poviem, myslím si, že prezidentovi Slovenskej republiky zle poradili. Toto si nedovolila ani prezidentka Čaputová, keď vládla, obrátila sa na ústavný súd pri našom referende. Ja si myslím, že je to veľmi nešťastné rozhodnutie, ale hlavne prezident Slovenskej republiky veľmi riskuje ako osoba, že bude v tejto veci braný na zodpovednosť, pretože rozhodnúť ako osoba, nedovoliť vyhlásiť referendum s tak neistou argumentáciou, ako uviedol, to je pre mňa zaražajúce a šokujúce. Ešte raz hovorím, že spojím sa s organizátormi v prípade, že dostanú aj oficiálne stanovisko, pomôžeme im s argumentáciou, ale na jednej strane som čakal obštrukciu, preto sme uznesenie pripravili, ale nečakal som, že Peter Pellegrini zareže referendum o protiruských sankciách, že prezident Peter Pellegrini tak doslova nahulváta povie, že to nie je v súlade, že dokonca spochybní podpisy. Ak má prezident pochybnosti o podpisoch, mal by sa obrátiť na orgány činné v trestnom konaní, ale nie vysielať verejnosti signál, že umelá inteligencia vám dneska vyzberá podpisy. Je to urážka všetkých tých, ktorí podpisy zberali. A ja som si vedomý, že za nikoho nemôžete niesť zodpovednosť.
ani nemôžete vedieť, či všetky podpisy sú pravé, ale prezident musí konať úplne inak, ako dnes konal. Takže my urobíme všetko preto, aby sme ešte ho možno presvedčili, aby tak nekonal. Napriek tomu si myslím, že to rozhodnutie už podpísal, ale tých právnych krokov na to, aby sa ešte zabojovalo, je dosť. A zajtra príde skúška charakteru Smeru SD a Hlasu SD, pretože ak zajtra poslanci Smeru SD a Hlasu SD nebudú hlasovať proti ruským sankciám za ich zrušenie, tak potom nech si občania urobia svoj názor. Ak máte otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Aničíková, Slovenská televízia. Ja by som sa možno konkrétnejšie chcela spýtať, že aké právne cesty by ste napríklad konkrétnejšie využili, po prípade ako chcete prezidenta presvedčiť? Ja som vám teraz povedal, že dávam aj mediálny odkaz, ako mal postupovať. My musíme vidieť jeho rozhodnutie a na základe toho sa samozrejme dá obrátiť možno aj vo vzťahu generálneho prokurátora, či bola dodržaná zákonnosť, ústavný súd a mnohé iné nástroje, ktoré sa dajú použiť. Čo sa týka teda toho uznesenia, vám napríklad podľa vás v programom vyhlásení, čo aj čítal dnes prezident, je konštatované, že ako sa pristupuje k hlasovaniu o protiruských sankciách, vám vlastne nestačí takéto konštatovanie, čo tam teda je, že sa to posudzuje podľa toho, či to má dopad na hospodárstvo Slovenska? Čo má programové vyhlásenie vlády s rozhodnutím prezidenta? Prezident je prezidentom všetkých. Na druhej strane, keď som sa rozprávala s ministrom Blanárom o tomto, tak povedal, že jemu stačí práve ten záväzok programového vyhlásenia a povedal, že podľa toho to aj posudzuje, že doteraz tých 17 balíkov vyhodnotili, že nemajú dopad na Slovensku. Čo stačí pánovi Blanárovi, nestačí mne. Čo stačí pánovi Kamenickému, nestačí Slovenskej národnej strane. Takže pán Blanár má svoj výklad, pretože dodnes verejne neukázal, z akého titulu hlasuje mene Slovenskej republiky. Uvediem príklad, keď sa išlo na pandemické rozhodovanie, tak bolo žiadané per rollam rozhodnutie vlády. Podľa mňa pán Blanár nemá mandát na to, čo robí. A pokiaľ má, tak by mal predložiť svoje právne stanovisko. A pokiaľ viem, aj predseda vlády povedal, že už nepodporí protiruské sankcie. A pokiaľ viem ešte jednu vec, o tom, že či poškodzujú, nepoškodzujú Slovensko, tak posledné protiruské sankcie boli o flotile, ktorá vozí ropu, plyn skvapalnený. Tak na jednej strane premiér hovorí, že je to prúser, keď nedostáva slov na ropu, a na druhej strane lode, ktoré to nosia. Aj cez južnú vetvu sa dostanú na sankčný zoznam. Nie je pravda, čo povedal premiér a Juraj Blanár, že posledný balík sankcií nepoškodzuje Slovenskú republiku.